Nazdar pri ďalšom videu. Dlho som rozmýšľal, že čo zas natočím. Ohlasy boli hlavne na toto, lenže u mňa to je veľká bieda. Do toho ja skoro vôbec nič nerobím. Mám to fakt len vytiahnuté, aby som vedel niečo nájsť, keď potrebujem. Jediné, čo som už dával aj na stránku, je táto kartička vykurovanie, s ktorou som sa pohral. Dneska som si nachystal video o svižnosti, automatizáciách. Dosť dlho mi vŕtalo hlavou, prečo niekedy otvorím dvere dlho nič a až potom sa zažne svetlo, keď tam mám dverový senzor, ktorý by mal hneď reagovať. Hádzal som to za vinu Zigbee sieti. Reku, že to tak asi má byť. Nie, to tak byť nemá. Lebo niekedy to bolo fakt, niekedy to bolo hneď. Otvoril som dvere, mám to tak v komore. Otvoril som dvere a proste niekedy hneď svetlo a niekedy sa tam svetlo zažalo po sekunde. A čo je fakt veľa, lebo otvorím dvere, tam máme smetiak, chcem tam niečo hodiť, ísť preč a proste otvorím a tma. Tam nie je okno, tam je úplná tma, otvoríš a čakáš. A väčšinou rodičia, že Michal, zas ti to nejde, ty si slabý programátor. Reku, že dobre. No a tak som hľadal príčinu. Nevedel som prísť na to, prečo to tak dlho trvá, čo s tým je. Najskôr som si myslel, že už som zahltil systém. Že už cucám pri hranici ramky, alebo že Node-RED mi žere neviem koľko. Na to, koľko tam má automatizácií, žere úplne minimum. Ako dlho to trvá načítať. Takže Node-RED-om to nebolo. Home Assistant ako taký není spomalený. Energy nemám. Ale prišiel som na to, že vlastne Node-RED a kontajnery, teda palety, ktoré sú tu, Home Assistant predinštalovaný. Ja som bol celý čas v tom, že Node-RED je voláčo vytvorené s Home Assistantom, že to je add-on rovno presne na toto, ale to som sa mýlil. Tieto všetky aplikácie, to je len doinštalovaná nejaká halus. A prišiel som na to vlastne, že tuto je ten problém v tomto. Aby som to dokázal alebo ukázal vlastne, jak to funguje, tak som si tu už prichystal, aby som to tu nemusel všetko písať, porovnanie. Toto je vlastne to isté, len toto rovno vyčítavam z MQTT signál a toto je vlastne entita, ktorá sa vytvorila z tej integrácie, z tej Zigbee 2. Takže mám tu jedno tlačidlo ikeacké, veľké, gulaté. Automatizácia je postavená tak, že stlačím tlačidlo, ktorý senzor prvý zareaguje, uloží čas, aktuálny. Potom druhý senzor, ktorý zareaguje, tak ten načíta ten čas, ktorý bol. Teda ten si tiež uloží svoj aktuálny čas a odráta od neho ten čas, ktorý bol uložený z toho prvého senzoru a vyjde vlastne delay medzi tými stlačeniami. Najskôr aby sme si ukázali, že vždy ako prvé zareaguje MQTT, tak si len takto dám, že
Tuto mám len limit kvôli tomu, lebo to tlačidlo, keď ho pustím, tak pošle ešte ďalšie dve správy, tak aby to tam nesvietilo. Nám stačí tá prvá reakcia, podľa toho to budem vidieť. No, takže stlačam tlačidlo. Neviem, prečo mi nezareagoval tento druhý. A vlastne zareagoval. Zareagoval mi o... Čo to je? O 6 sekúnd neskôr? Dobre, no. To dobre začalo. O 6 sekúnd neskôr mi zareagovala entita z Home Assistanta. Ale to bol asi, dúfam, že nejaký bug ešte raz. No, teraz už to je celkom po sebe. Takže prvá správa, vidím, že mi blíka sme QTT, druhá správa entita, ešte raz. Prvá správa aj QTT, druhá správa entita, ešte raz. Takže vždy mám prvú správu z MQTT. No a teraz to porovnanie. Teraz to porovnanie, aby sme videli, že o koľko je to neskôršie. Je to len v milisekundách. Takže si zapnem, tuto nepotrebujem vlastne, tuto mi vyjde výsledok. Počítam s tým, že toto bude vždy druhé, lebo to vždy aj druhé bude. To tak proste je. Takže stlačam tlačidlo. A máme o 63 milisekúnd reaguje táto entita. Tá istá, to isté tlačidlo reaguje neskôr. Stlačam. Teraz bolo oneskorenie 2 sekundy. To sú bláznivé časy toto. 74. Pol sekundy. Kokšo. Zober, že stlačíš to a pol sekundy čakáš len na príjem toho, že si niečo stlačil. Do toho nerátaš ešte automatizáciu, rozhodovanie. Ak to teda máš tak komplikovanejšie, ako to mám ja. Lebo mne nestačí len stlačiť tlačidlo, že hneď a zapína lampu. To ukážem neskôr ďalej, prečo to práve hovorím. 137. Dobre, ale vidieť, že stále je tam oneskorenie. MQTT vyhráva, preto odteraz sa snažím čo najmenej používať entity, vlastne čo najmenej sa snažím používať všetky notky z tohto Home Assistant z tejto palety. Niekedy sa to nedá, samozrejme. Keď potrebujem vyvolať scénu alebo niečo, tak musím zavolať call service. Tu nezavolám MQTT, ale tak čo najmenej sa snažím v poslednú dobu využívať, vypísať všetky programy týmto štýlom. Išlo mi aj o to, že mám asi 3 prechodové miestnosti, ktorých proste keď sa objavím a zasnímam ma senzor prítomnosti, pohyblivé čidlo, teda senzor, tak proste chcem, aby sa tam zažalo a nie, že sa tam zažne, keď som tú miestnosť už prešiel. To bolo to najväčšie, čo ma hnalo, že takto to fungovať určite nemá. Že je to pitomosť. Niekedy sa to zažalo normálne, hneď, niekedy neskôr, ale už mi to liezlo na nervy, že nechápal sa tomu, že prečo, furt som si myslel, že to bude veľkosťou, alebo teda tými veľkosťou Zigbee siete, áno, to som chcel povedať, že ich mám už moc veci, ale čo čítam fora, niektorí majú 150, 200, 200 zariadení. Ja som na voľakých 50, 60, väčšinou všetko IKEA. Pre mňa to je pomer cena výkon, úplná paráda.
No, takže vlastne ešte raz skúsim. Stlačil som, nič sa nedeje. Ako keby dlhšie, keď sa to, ten signál z toho tlačítka nepríde, tak tá entita ostane voľaká prvýkrát spomalená. To bude asi presne to s tými dverami v komore, že proste sú dlho zavreté, zrazu ich otvoríš a senzor, tá entita, ja neviem, či má problém sa zmeniť a čo sa tam deje vnútri v tom home asistentovi, že to tak dlho vyhodnocuje. Vidíš, skáče to hore dole. Není to hrozné, ale ako je to zbytočne 109 milisekúnd. To si povedal, čože to je 109 milisekúnd. Čože to je 109 milisekúnd, lenže to je ešte len príjem. Ide o to, že ďalej pokračujú nejaké takéto halušky, vyhodnotenie niečoho. Takže tam sa to ešte natiahne a tam sa môžeš dostať až na sekundu. A čo je fakt dosť. Nehovorím, že to vždy vadí, to zase určite nie. Sú automatizácie, kde ti to je jedno. Ale konkrétny príklad u mňa je otvorenie dverí a prechodové chodby, kde chcem, aby svetlo zažalo hneď v momente, keď ma tam senzor zasníma, a nie keď som už na konci tej izby alebo chodby a svetlo ešte nesvieti a potom zrazu zažne. To už sa ani nemusí zažať. Dobre, toto si deaktivujem. Ďalšia ukážka, že prečo to tak dlho trvá, tie automatizácie, je vyčítavanie stavov tých entit. Takže toto som len okopíroval nejakú moju jednoduchú automatizáciu, kedy po stlačení tlačítka na smart vypínači zistujem, či nemám aktivované nastavovanie termostatu. Ak nemám, tak pokiaľ svetlo svieti, ho zapnúť, pokiaľ nesvieti, ho vypnúť, teda vlastne presne opačne som to povedal. Vlastne toto by sa, toto tam bolo originál. Meranie výstupu tohto to nebudem robiť. Tam tiež viem, že občas tam dlho svieti tá žltá, ten žltý status, že sa to posiela, alebo čo sa s tým robí, že sa to ešte len vykonáva. Ide mi teraz čisto len o tento tok, buď pôjde vrchom, alebo spodkom, ale teraz v tomto prípade určite pôjde, je deaktivovaný, takže pôjde vrchom. Ale má to nachystané, keby náhodou to išlo spodkom. Takže toto odpojím, nech to človeka nepletie. Takže teraz len manuálne, ako keby nasimulujem stlačenie tlačítka a uvidíme, ako dlho trvá vyčítanie len dvoch entit, teda dva stavy z dvoch entit. Takže štart, 175 milisekúnd. Tuto to funguje rovnako, odošle sa príkaz, hneď v tej funkcii sa ukladá čas. Ide to sem a v tejto funkcii sa zase uloží čas a odčíta sa tento čas od toho prvého času. Výsledok je 175 milisekúnd trvalo vyhodnotenie len dvoch entit. Len dvoch. Do toho času treba zarátať ďalších 100 milisekúnd. Napríklad stlačítka. A ďalšie neviem koľko milisekúnd. Zapnutie vlastne, alebo vykonanie toho príkazu zapni svetlo, vypni svetlo. Toto väčšinou trvá vždy najviac, ale to nechcem merať, lebo to neviem, jak by som to odmeral. Porovnávať call service nejako s niečím, neviem, ale sme 178, 157, 211. 200 milisekúnd, ty kokšo. Len zistiť dva stavy, nič viac. Problém je v tom, že keďže je toto
není originál, jak som si stále myslel, že Node-RED je proste pre Home asistenta. Takže on musí chudák sa pýtať toho, on musí dávať určite nejakú požiadavku, povedz mi stav tvojej entity. Takže to máš hneď nejaký čas, dostane odpoveď a zase pokračuje ďalej. Povedz mi stav tejto entity, vyhodnotenie a zase pokračuje ďalej. Hneď 200 milisekúnd. No, ešte jednu ukážku tu mám. Keď som si... Toto mám z rodičovskej izby. Toto dám takto, lebo toto je moc skrátené. Takže tiež je tá smart tlačítko, ktorým si ovládam aj termostat, ale keď je toto pri stlačení tlačítka skontroluje, či je aktivované nastavenie termostatu. Keď nie je, zistuje, či je zapnutý luster v spálni. Až je zapnutý, pýta sa, či je večer. Až je večer, tak mi nastaví výber, input select. Tam som si vytvoril takú špeciálnu možnosť, že normál, to používam cez deň. Na ráno používam studená biela a na noc používam teplá biela. Normál som dal ako keby taký stred. No a potom tuto už len zapne scénu a tu je zase funkcia, ktorá odpočíta ten čas. Takže tuto 1, 2, 3, 4. Vyhodnotenie 4 entit. 400, 300. Zas sme zas skoro na pol minúte. Pol sekunde. 551. A teraz sme videli presný príklad toho, že sa to zaškrtlo. 2 sekundy, 600 milisekund. A stalo to na tomto selekte. Keď si zoberiem, že stlačím tlačítko, aby sa mi zapalo svetlo, ono popri tom zisťuje, akú farbu má zapnúť a všetko možné. A trvá to 3 sekundy. To je tipné. 712. Takže tu je tiež vidieť, že proste tu ten čas sa nazbiera a fakt je človek schopný sa dostať na jednu sekundu. A to stále nepočítame to vyhodnotenie alebo to vykonanie príkazu zapni, vypni svetlo. No, na čo som prišiel vlastne ja? Že ako toto obísť? Tieto vyhodnotenia. Tu len ukážem vlastne, že ukážem porovnanie s týmto prvým, kedy som kontroloval len dve entity, aký majú stav, takže to bolo 160, 150, to bolo okolo tých 200 milisekúnd ako kedy. A toto je vlastne postavené na tom istom, po novom. A tam je vyhodnotenie. Aha, toto potrebujem spraviť. Aby som aktivoval ten čas. Takže ešte raz. Vyhodnotenie 2 milisekundy. 2, 1, 1 milisekunda. Oproti 200, 300, to je neskutočný rozdiel. Prvá, kde počítam s entitami, z Home asistenta, vyhodnotenie. Druhá, ktoré ma napadlo, že ako ten Node-RED využiť, vyhodnotenie 2 milisekundy. No, 160 deleno 2, koľko je? To je 80 krát rýchlejšie vyhodnotenie. No, ako to vlastne funguje? Obyčajný switch, kedy si testujem správu flow, ktorú si potom budem ukladať, ukážem ako. Termostat je zapnutý, je vypnutý. Switch.
Michal Luster svieti, nesvieti. To sú vlastne, toto je toto, toto je toto. No, ako to docieliť toho? Jednoducho úplne. Toto to len simulujem, ukážem ale ako to budem potom, ako to by to fungovalo, ako to funguje normálne. Ale vlastne týmto príkazom, týmto injectom si nahrám do tohto flow. Flow je len táto kartička. Takže to bude platiť len v tejto kartičke, keby si dám druhú kartičku a spravím tam tiež switch, kde sa budem pýtať na termostat a nebudem v tom flow mať už tak, niečo takéto použité, tak mi to vyhodnotí akože nedefinované, pretože flow znamená, že to patrí čisto len pod túto kartičku. No a vlastne ide o to, že týmto simulujem len, že stlačím to a flow termostat sa mi nastaví na true a luster Michal, ako keby status lustru, nastaví sa mi tiež na true. Takže týmto som si to len nastavil a vyhodnotenie tých 21, to neviem, to je veľká chyba merania. No, ako toto použiť v realite? Úplne jednoducho, lebo toto je nevýhoda toho, že ty sa pýtaš na ten stav len v momente, kedy to potrebuješ vedieť. Opýtaš sa teraz 151. Ten stav zistuješ až vtedy, keď to potrebuješ vedieť. A to je problém. Ten stav už musí byť dávno zistený. A to vôbec nie je problém, pretože home assistant vie, kedy má svetlo zapnuté a kedy vypnuté. Prípadne je jedno, že tá zmena stavu bude trvať tú jednu sekundu, pretože to ostane uložené v nejakej premene, ktorú si vytvoríme v tom flow a ktorá sa bude dať potom použiť ako pýtať sa na ten stav tej entity. Takže ja to ukážem to rovno na príklade, čo som prerabal. Napríklad kuchyňa. Tu. Tak toto funguje. Toto mám len keď chcem zistiť, to ukážem potom. Takže linka. Tu prijímam správy zo svetla kuchynského, ktoré je grupa z troch svetiel. Takže každá zmena v NQTT, aké správy pošle to svetlo, tak ostane tu proste uložené v tejto funkcii a úplne jednoducho vyčítavam. Príde mi správa payload state. To znamená, že ak zapnem svetlo, takže to MQTT notka mi pošle v tejto správe on. Ale ja vlastne len týto nastavujem, že linka state nastavím na true. Pokiaľ neprišlo mi on, znamená, že linka je false, vypnutá. A to isté robím, nie to isté, ale tým istým spôsobom ukladám si pri svetle, u mňa je dôležité jas a toto je teplota farby. Takže to znamená vlastne, že zapne sa svetlo v kuchyni, do tejto funkčnej notky mi príde stav, že state payload state je on a tým pádom ja posielam v tomto flow nastavujem správu linka state true. Keby nie, tak nastavím linka state false a ostatné snímam ešte tento jas a túto farbu teploty. A tuto mám taký malý ťahačik, keď si to potrebujem zobraziť toho stav, napríklad teraz to použijem. Prečo to nejde? Ide, dobre. Vidím, že mám tu uložený stav vypnutý, jas 0 a kolor bolo nastavené naposledy na 370.
teplotu farby, teda teplotu bielej. A to znamená, že tento stav mám uložený v Node-RED a s ním pracujem. Tu je malá ukážka. Stlačím smart tlačidlo, toto zisťujem. A tuto obchádzam moju špeciálnu funkciu, ktorá mi počíta počet tlačení. To som si ja sám napísal. Špeciálne pre toto smart tlačidlo. Takže tuto to nepoužívam, toto môžem dať rovno preč. Dobre, ak stlačím tlačidlo a to tlačidlo, tiež to mám ako to MQTT, už nepoužívam, doteraz som tu mal stále entity, takže MQTT mi pošle, že som stlačil tlačidlo, bolo on, tak sa pýtam, termostat je false, je nastavenie termostatu vypnuté. Ďalej sa pýtam, je lampa 2, má status vlastne zapnutý, vypnutý. Tuto posielam príkaz na vypnutie. Keď mám jeden luster, keď ho mám vypnutý. Tuto je zase moja ďalšia špeciálna funkcia, kedy zistujem obdobie dňa. Či je deň, alebo nie je deň. Či je večer, alebo nie je večer. Alebo je noc, alebo nie je noc. A rovno tuto nastavím správu a posielam MQTT správu do svetla, zapni, vypni, nastav sa. Takže všade používam už len čisto, teda snažím sa používať tam, kde to potrebujem mať rýchlo odozvu, používam tieto notky originál, čo sú Node-RED a nie tie home asistentácké. Na mojej izbe, tu som ešte neprarabal, funguje to presne na rovnakom princípe a tuto vidieť, že mám presne to isté, len to tu mám ešte s notkami z home asistenta. Je to vidieť, že pýtam sa tie isté otázky, robil som to podobným štýlom, všade mám tie rovnaké tlačidka smartové, ktoré sú majú 3 gombiky, tiež zisťujem počet tlačení 1, 2, 3, 4. Takže túto kuchyňu mám už prerobenú, teda minimálne tento vrch. Tuto ja som, toto mám nastavenie ASUS, s tým som sa ešte nebabral. Skúšanie ďalšieho nového tlačidla. Takže vlastne toto je pointa tohto celého, že ukladám si stav už popredu do nejakej premennej, aby som sa pýtal len na tú premennú a nie aby som sa pýtal o home asistenta, kedy musí prejsť ďalšími štyrmi notkami current state, kedy sa vyčítava z home asistenta ten stav. Takže tuto sa nám môže natiahnuť ten čas fakt na pol sekundy, čo je dosť, keď stlačím tlačidlo a chcem, aby sa svetlo zapalo a nie stlačil a rozmýšľal, že čo mi zase nefunguje, alebo či mám počkať, že sa to zažne. Takže takýmto štýlom je spálňa rodičov tiež rovnakým princípom. Prídu údaje z MQTT a ukladám si len tie, ktoré ma zaujímajú, teda pri svetlách, to je či je zapnuté alebo vypnuté. A tiež aký má jas a akú má farbu bielej, po prípade RGB farbu, ale tu mám len v mojej izbe. To budem ešte potom robiť. Takže tak toto funguje teraz. A jak sme videli v tej ukážke, keď má byť niečo o 200 krát rýchlejšie, tak asi to není zlý nápad tak mať spravené. Tiež toto je to spomínané, na ktoré som nadával. Komora, dvere, žiadna entita, že door senzor kontrolujem, či je zatvorený, otvorený. Rovno sa pripájam na správy z MQTT,
Sú otvorené, sú zatvorené. A rovno posielam do svetla. Do svetla príkaz zapni sa, vypni sa. Úplne najjednoduchšia automatizácia, aká existuje. Tá musí fungovať proste hneď v momente, keď tie dvere otvorím, a nie, že ich otvorím a minútu, tie sekundu tam není svetlo, keď sa má zažnúť. Aha, tuto to mám. Mám v tom chaos. Tu zistujem napríklad len status dverí, alebo toto pohybové senzora. Zase pohybový senzor. Keď sa niečo zmení, hneď sa všetko ukladá. Hneď sa ukladá v tomto funkčnom node. Je tam pohyb, nie je tam pohyb. A potom sa už na to pýtam vlastne takýmto spôsobom. Flow, pohyb. A vyjde mi, keď sa opýtam. Flow, pohyb tam není. A vlastne toto používam. Toto používam tu. Takže toto som si tu naschvál nechal. Tak toto vyzeralo predtým. A tak toto vyzerá teraz. Vždy vyčítavam flow. Takže vyčítavam údaje, ktoré sú už uložené. Teda Node-RED má k ním hneď prístup v tom momente, a nie, že sa musí čakať na tú odozvu z Home Assistanta, kedy mu dá tú informáciu, že áno, som otvorený, som zatvorený. Proste ukladám si dopredu všetky stavy, všetky dôležité stavy, tak nie, nepotrebujem zbytočne ukladať, neviem čo, všetko možné. Stačí mi dôležitý stav pri svetle, to je fakt, že zapnuté, vypnuté, jas. Tá teplota farby pri dverách. Door senzor, je to len čisto, že kontakt. Je kontakt, teda sú zavreté dvere, alebo není kontakt. Takže kontakt je true, takže sú dvere zavreté. Týmto spôsobom človek zrýchli automatizáciu, ak teda niekto zaznamenal taký problém, jak som mal ja. Bo fakt je to teraz, cítim, teraz to je cítiť, že to je svižné, neporovnateľné. To 70 milisekúnd. Pol sekundy, aha. Vyjde to dobre a raz spraví to. Pol sekundy. A to robím stále to isté. Stále to isté. Len klikám na to isté a skočí tam z ničoho nič. Pol sekundy. Fakt, že stlačíš tlačítko a pol sekundy sa nič nedeje. Robí pol sekundy, sa robí vyhodnotenie. A ešte neviem, koľko trvá vykonať príkaz zapni svetlo cez túto call service. Takže, ako nehovorím, že toto nemá oneskorenie. Určite Zigbee sieť nefunguje hneď, proste v momente. Ale určite to je neporovnateľne rýchlejšie, jak to bolo doteraz. Takže v tomto videu som chcel o tomto. Toto ma dosť zlo trápilo a teraz fakt, že Home Assistantovi som už asi druhý rok a mám tu fakt kopu automatizácií a fakt človek sa každý deň učí s týmto. Doteraz som to robil všetko cez toto, ale fakt odteraz všetko, čo už budem robiť, tak si to budem robiť tak, ako som ukazoval, že vlastne ten stav si popredu uložím, ktorý ma zaujíma, a budem sa pýtať na ten uložený stav, ale nebudem sa pýtať na ten stav z Home Assistanta, že Home Assistant, povedz mi, čo máš dvere otvorené? Aha, áno, mám dvere otvorené a 300 milisekúnd v keli. Takže dúfam, že toto vlákomu pomôže. Až som povedal blbovinu, ospravedlňujem sa. Až som nepovedal blbovinu, tak je fajn. Dúfam, že to teda ozaj vlákomu pomôže. Zas budem rád, keď mi niekto niečo napíše do komentárov pod video, ale na YouTube.
nie na Facebook. Na YouTube je to také univerzálnejšie, lebo v tej skupine na Facebooku to vidia len ľudia, ktorí sú v tej skupine, a na YouTube to vidia vlastne všetci, ktorí si to video pozrú. Takže ak volá čo dôležité, tak treba radšej na ten YouTube ten komentár. A myslím, že toto stačilo, takže zase chvíľočku pauzičku, a keď sa aj tu nazbierajú nejaké videnia, ide nám o to, že či to vôbec vlákov zaujíma, že ja takéto vlačo točím, aby som si netočil sám pre seba, a bude to mať 40 zliadnutí a ja budem točiť videa a snažiť sa niekomu niečo vysvetľovať, keď to nikoho nezaujíma. Takže ak toto zase bude mať o akých 500 zliadnutí, môžem zase spraviť ďalšie video. Možno by som mohol, kopec ľudí má problém s tým, ako si nastaviť vlastne tie termostaty, tak možno by som spravil video na to. Keď človek vie asi, keď má predstavu v hlave, jak to spraviť, tak sa to dá. Ale hovorím, až bude dosť zliadnutí aj na toto video, tak budem vydávať ďalšie postupne. Ako ma viacerí v skupine poznajú, tak nerad dávam hotové kódy na internet alebo niekomu, lebo tak ako človek sa na tom aj narobí. Ja pri home asistentovi trávim každý deň, noc po práci, keď si za to sadnem od 8 do rána do 2, o 5 potom stávam do roboty, takže ako tiež to je, dá sa povedať, že toto je tiež moja robota, len tak zadarmo nie, ale poradím, to potrebuje. To tiež určite veľa ľudí už vie, že som poradil, alebo snažím sa poradiť. Takže len chcem ukázať, že sa dá sa všetko. Fakt, že sa dá spraviť všetko, len treba chcieť. A nie prísť na internet a dajte mi hotový kód na toto, ďakujem. To len mrknem očami a posúvam palčekom ďalej stránku. Dobre, takže hádam, sa počujeme v ďalšom videu.